Ako zapojiť zásuvku zapalovača, aby zásuvka nešla bez kľúča. Poistka zapalovača, neviem jaká, ale voľná poistka, a prepojíme túto poistku so spodnou časťou poistky zásuvky zapalovača. Takouto tzv. Zlodejkou. Dve poistky 25, káblik a ešte raz z voľnej poistky do poistky zásuvky zapalovača, ale do spodnej časti, nie do vrchnej, do spodnej. Takto. Spodná časť poistky. Po kľúči sa zapne. Vypne kľúč, vypne zapalovač. Dúfam, že poslúži.